Hudba je pre mňa všetko tým, že sa ňou živím a vlastne žijem ňou od, v podstate od malička. Takže to, čo je pre mňa hudba, neviem, lebo vlastne nepoznám život bez hudby. A čo sa týka toho, ako ma napadol tento nápad, tak bolo to čisto iba preto, že na konzervatóriu sme dostali zadanie, že máme spraviť variáciu na hudbovú tému a keďže ma momentálne v tej chvíli nenapadla žiadna iná vlastná téma, tak som začal čerpať z folkloru, to znamená, že nemám žiadne predchádzajúce mladické záležitosti v rámci nejakých folklórnych súborov, alebo moji rodičia sú na nich takisto folklórno zaberaní. Takže bolo to čisto len z nejakého takého, že som potom chytil a ľudia sa začali pýtať, že čo s tým ďalej s touto jednou skladbou a pomaličky sa tie skladby rozrastali, takisto ako obsadenie kapely. To znamená, že celé to vzniklo len tak čisto z nejakej náhody a postupom času ten folklór pre mňa znamenal vlastne viacej, ako som si myslel a keď som mal pri skladbách typu trávnice a podobných veciach zimomriavky, tak vtedy som pochopil, že vlastne ten folklór je nad nami, nad všetkým, lebo vlastne, aj keď ho nepočúvame, tak vlastne naši prapra predkovia ním žili. To znamená, že je to obrovská vec, ten